Hlavné mesto Chorvátska privítalo v sobotu takmer 900 mladých karatistov z 12 krajín Európy. Zagreb Karate Cupu sa ako člen slovenskej reprezentácie zúčastnil aj Adam Jurák z EŠKM Karate klubu, ktorý mal pri návrate späť o batožinu viac. Domov si totiž priviezol bronz. Ako na hojdačke si musia pripadať futbalisti starej Ľubovne, po demontáži Šiby totiž pohorali v Župčanoch a prehru 1-4 si za klobúk určite nestrčia. Pohodlné víťazstvo 4-2 si aj napriek nepremenenej penalte pripísal Čirč, rozdielom triedy za Sabinou pokorila Plavnica. V okresných majstrovstvách narazili na seba pravdepodobne dva najsilnejšie celky sezóny, šláger kola vyznel napokon pre Malolipničanov, keď sa o všetkom rozhodlo za 9 minút. Na záver sa ešte pokocháme tatranskou prírodou. Práve tam totiž v septembri putovalo 39 turistov, ktorí si za štartovací bod túry zvolili Štrbské pleso. Mlynickou dolinou potom vystúpali k vodopádu Skok a odtiaľ popri Kozích plesách a Capom plese prešli cez Bystré sedlo do Furkotskej doliny. Odmenou im boli takéto výhľady do dolíne na okolité štíty, plesa a jedného kamzíka.